Vítajte na našej novej ponuke s týmto netradičným vstupom do videa, ale zase na tradičnom mieste, ktoré už všetci dobre poznáte. Ulica Federátov, Prešove, na sídlisku Sekčov. A tu na ďalší byt v našej ponuke. Byt sa nachádza v top lokalite na Vetrecinovej ulici na sídlisku Matúša Vetrecina. Jasné, že je to fór. Byt sa nachádza na ulici Federátov na sídlisku Sekčov. A ten fór bol iba preto, lebo v tejto lokalite je to už náš 5. byt za krátku dobu, ktorú máme v predaji. Tento je však ozaj výnimočný. S výmerou krásnych 75 m2 a pol izbou, ktorá bude slúžiť ako perfektná pracovňa alebo šatník, je tento byt ozaj parádny. Na chodbe tohto bytu sa nachádza vstup do samostatnej kúpeľne a tiež samostatného WC. Následne, keď obídeme bytové jadro, tak sa dostaneme do priestrannej kuchyne, kde sa zmestí takisto jedálenský stôl so 4 stoličkami. Hneď oproti cez chodbu sa nachádza detská izba, prípadne hosťovská izba, v ktorej sa momentálne nachádza manželská posteľ a tiež je z nej vstup do pol izby, dnes pracovne. Priestranná obývačka, v ktorej sa nachádza výstup na lóžiu, je kompletne zasklená, takže pokojne ju môžete využívať ako zimnú záhradu, prípadne na uloženie vecí, ktoré chcete mať pod kontrolou. No a nakoniec tu máme spálňu, v ktorej sa nachádza vstavaná skriňa a manželská posteľ. Okno z tejto izby je orientované do vnútrobloku, čo zabezpečuje váš pokojný spánok. Ako už bolo spomínané na začiatku, byt prešiel kompletnou rekonštrukciou a nájdete v ňom množstvo nábytku, ktorý bol vyrobený na mieru a ten v tomto byte aj ostáva. Takisto ako skoro všetko vybavenie, ktoré vidíte na fotkách a takisto na videu. Bytu dominujú svetlé farby. Vďaka tomu si napríklad obývaciu miestnosť budete môcť farebnými doplnkami meniť podľa svojej nálady. Momentálne tu dominuje žltá farba, ale to nie je nič, čo by sa za malý okamih nedalo zmeniť. Bytový dom, v ktorom sa tento byt nachádza, prešiel kompletnou rekonštrukciou. Hneď za ním sa nachádza vynovené detské ihrisko, ku ktorému je bezbariérový prístup cez zadný vchod. A čo sa týka občianskej vybavenosti, tak v tejto lokalite vám určite nič chýbať nebude. To, čo je v tomto kufri, všetci dobre poznáte. Tak, ak je v tejto lokalite ešte niečo na predaj, myslím, že by som o tom mal vedieť. Ale kvôli tomu, že sa tu chcem presťahovať, lebo táto lokalita je môj osud. Moje meno je Matúš Vetrecina, ak sa vám táto ponuka páčila, neváhajte ma kontaktovať telefonicky, e-mailom alebo prostredníctvom sociálnych sietí. A takisto sledujte náš YouTube kanál, na ktorom sa dozviete všetky novinky, ktoré pre vás pripravujeme.